Boli to moji priatelia, ktorí ma k tomu priviedli k historickému športu, pozvali ma na rôzne podujatia ako spolujazdca a z z víkendovej zábavy sa stalo potom intenzívne hobby. U nás v Generali robíme tých aktivít nespočetne veľa. Najviac sa snažíme prepájať vo finančnom sektore ženy z rôznych firiem, aby sme sa obohatili o to, ako to funguje, aké možnosti majú tam. Takže sme založili taký projekt FinŽeny, ktorý funguje už 2. rokom a získavame obrovský záujem spoločnosti o to, ako sa môže dariť ženám vo vrcholových pozíciách alebo manažerských pozíciách vo finančnom sektore. Napríklad takáto vec. Ja už mám 3. rok také krásne hobby, vždy som si hovorila, že keď budem staršia a budem už teda mať odrastené deti a budem mať taký kľud v živote, že sa vrátim k tvorbe, teda navrhujem prstienky, dizajnové, štýlové prstenie, ale je to pre mňa veľmi motivujúce a najmä také svieže, pretože mi to do života prinieslo novú inšpiráciu, nové kontakty, nových ľudí a veľkú radosť. Aj touto mojou knihou sa nebojím povedať, že áno, pretože veľmi veľa sa učím a musím to podnikanie vnímať inak a pozerať sa na to profesionálnejšie, nie len spontánne. Mám takú komunitu. Ja som jedna z nich, ktorá sa volá Som bohyňa všetky sme a dodávame si sebavedomie a tak si aj hovoríme, že je OK, keď nie sme vždy dokonalé, lebo ktorá z nás je. Ligu za duševné zdravie som si vybrala práve preto, pretože si pamätám na chvíľu, keď som sa ja sama rozhodovala, či chcem na tomto svete ostať. Stretla som tu ľudí, ktorí vytvárajú bezpečný priestor pre ľudí, ktorí sú možno trošku iní, ale zároveň úplne rovnakí, pretože všetci sme jedno, bez hľadu na to, ako na svet prichádzame. Počas mojej osobnej podnikateľskej cesty s najväčšou lekciou, ako som sa doteraz stretla, je, že naozaj failure, alebo viac menej také zlyhanie, je prirodzenou súčasťou podnikania a netreba sa toho ako podnikateľa vôbec báť. Myslím, že je to práve taká odolnosť riešiť problémy a zlyhávať opätovane, čo odlišuje úspešných podnikateľov od tých menej úspešných.